Vítame vás pri sledovaní 5. vydania magazínu Komunistickej strany Slovenska. Dnes sa v ňom budeme zaoberať exekúciami a úžerou. Nikto okrem nás komunistov nechce priamo a otvorene hovoriť o týchto závažných a odporných zločinoch. Aj to svedčí o tom, kto a s akými úmyslami ovládol túto spoločnosť. Naše sociálne cítenie je nezmieriteľné s takýmito praktikami mafiánskeho kapitalizmu. Preto považujeme za nevyhnutné zaujať stanovisko k tejto pre nás zásadnej téme. Začnime krátkym pohľadom do histórie. Veľká hospodárska kríza v 30. rokoch minulého storočia priniesla veľa nešťastia, biedy a utrpenia. Ľudia sa vedome či nevedome zadlžovali a mnohí z nich prišli o celé majetky. Malá skupina úžerníkov a špekulantov bohatla na nevedomosti a dôvere nášho národa. Vyvrcholením toho zla bola druhá svetová vojna. Veľká vojna však nebola len zápasom proti fašizmu, ale bola aj bojom za spravodlivejšiu spoločnosť. Krátko po nej hrozil návrat starých poriadkov a ďalšieho vykorisťovania. Väčšina pracujúcich si však želala sociálne spravodlivejší štát. Preto komunisti v roku 1948 naplnili spoločenskú objednávku, znárodnili majetky úžerníkov, veľkopodnikateľov a zoštátnili pôdu a prírodné zdroje. Od tejto chvíle sa ľudia o úžere, exekúciách a chudobe dozvedali len z filmov a literatúry. Nasledujúce generácie si nevedeli ani len predstaviť tieto zvrátenosti. Zdalo sa, že úžera už navždy zostane minulosťou. Avšak Západom organizovaný prevrat v roku 1989 naštartoval nevídané rabovanie spoločného majetku. Netrvalo dlho a majetok štátu bol totálne rozkradnutý. Keď už nebolo čo ukradnúť, prišli na rad aj majetky občanov. Pod nátlakom rôznych skupín boli prijaté zákony, ktoré znovu skriesili tieto odporné zločiny. Áno, priatelia, štát znovu umožnil okradanie vlastných občanov a je pritom čoraz aktívnejší. Preto my, komunisti, dôrazne vyzývame k okamžitému zastaveniu tejto ekonomickej likvidácie občanov. Krádež existenčného majetku je zločin. A zločin bude navždy zločinom, aj keď je tolerovaný či podporovaný zákonom. Okrem Albánska snad neexistuje krajina s podobne nastaveným systémom. Pôvodným zámerom exekúcie je uspokojenie pohľadávky a nie totálna likvidácia častokrát podvodom zadlženého občana. Pozrime sa napríklad do Anglicka. Za dlh v hodnote 100 libier po 10 rokoch obdržíte exekučný výmer na 200 libier, vrátane odmeny exekútora. V našej krajine však niekto umožnil, aby dlh 200 eur po rokoch mohol špekulatívne narásť na tisíce eur. Ak toto praktizuje aj samotný štát, napríklad cez sociálnu poisťovňu, pácha zločin na svojich občanoch. Je alarmujúce, že počet exekúcií za rok 2014 presiahol 3 milióny prípadov. Toto už nemôže byť len chyba občanov. Toto je už vážne zlyhanie systému. Preto už tisíce občanov Slovenska skončilo v pazuroch tejto úžernicko-exekučnej mašinérie. Ak si myslíte, že vás sa to netýka, žijete v hlbokom omyle. Uvedomte si, že aj vás môžu kedykoľvek ponížiť, zničiť či okradnúť. Tento zlodejský systém striehne aj na vašu chybu. Dnešný korporátno-úžernícky štát nielen toleruje, ale priamo nabáda občanov k masívnemu zadlžovaniu sa. Život na dlh sa prezentuje ako nový životný štýl.
Celá spoločnosť je mediálnymi technikami vedená k nezdravému až parazitickému spôsobu života. Toto konanie hrubým spôsobom ničí a ubíja zdravý vývoj ďalších generácií. Celé to vyzerá ako riadená ekonomická genocída národa. Áno, vážení občania, ide skutočne o veľký biznis a všetci zainteresovaní mlčia. Je preto nevyhnutné čo najskôr a zásadným spôsobom zmeniť túto situáciu. Kapitálom previazané strany sa boja otvorene hovoriť o týchto zákernostiach. Zapredané médiá sa tejto téme vyhýbajú a cirkev, v iných prípadoch veľmi aktívna, mlčí. Aj mimovládne zoskupenia si ešte stále nič nevšimli. Aspoň s istotou vieme, pre koho všetci pracujú, keď sa tvária, že tento problém neexistuje. Preto jedným z prvých návrhov Komunistickej strany Slovenska bude návrh na zmenu exekučného poriadku a stanovenie pevnej percentuálnej sadzby úžery. Ak v dostatočnej miere podporíte komunistickú stranu, uvidíte v priamom prenose, ako sa slizkí hadi budú vykrúcať a syčať, keď sa budú tieto zákony meniť. Zmena je na dosah, ale náš volebný úspech máte vo svojich rukách. Štyridsať rokov života bez zdierania a vykorisťovania prinieslo svoje ovocie. Napriek chybám systému sa dokázala presadiť naša slovanská pracovitosť, morálka, ľudskosť a súdržnosť. Ale stačili 2 negatívne desaťročia ovplyvnenia Západom. Vás nepripravených ľahko okradli, zotročili a presvedčili, že za všetko zlé môžeme my, komunisti. Mediálne prestrelky politikov a výkriky o tom, kto viac nakradol, len naplno odhaľujú tento skorumpovaný systém. Sociálno-ekonomická situácia spoločnosti sa neustále zhoršuje. 100 000 Slovákov gňaví chudoba, úžera a exekúcie. Mnohí z vás vedia, že žijú ako otroci, ale nemajú silu to zmeniť. Ak ste sa zmierili so životom zadlženého otroka, je to vaša vec. My, komunisti, chceme viac. Už nemôžeme mlčať, musíme konať.